Veľmi pekne vysunie. Andrej Matejko môže ísť dopredu úplne sám, má rýchlosť a to má loptu na nohe. Andrej Matejko ide do zakončenia, tesne vedľa. Nádherná s prihrávkou až dopredu a teraz sa zapojí Ambrózy a zrazená strela do Ráška, gól! Sa nemôžu ani posúvať trochu vyššie, pretože tam už je stoperská dvojica v žltých dresoch, ale predsa len prichádza Prienik a pokus o prihrávku do 16-ky stále pokračujú Bratislavčania v tomto tlaku. Toto bol veľmi pekný pokus. Drobné chyby na strane stredného Slovenska, ale predsa sa zaobídu bez problémov. A teraz tvrdý zákrok, tak toto bude pravdepodobne aj za žltú kartu. Chcel som len povedať, že Stredoslováci sa vlastne... Tak toto je za červenú kartu. Tak prehodil loptu na Dikoša a ten posiela prízemný center. Pekné zakončenie. No a akcia síce pokračuje, ale lopta bola samozrejme za čarou. V strede poľa trojica, 10 Marko Ryšavý, 16 Matúš Kvasnica, ale teraz si počkajme ešte na jednu príležitosť na strane Bratislavského futbalového zväzu. Tesne vedľa. Jednotlivé regionálne výbery v druhom polčase a teraz sú na útočnom ťažení už domáci hráči. Charanza tam nebezpečne manevroval z loptou a teraz ďalšia strela východniarov. Ryšavý ukázal svoju šikovnosť teraz, ale dostal nepríjemné nastrelenie, ale Stredoslováci pokračujú v akcii. S osmičkou prichádza zakončenie Charamzu. Grožaj zvolil peknú prihrávku až na Lániho. Láni zase na Sobolovského. Sobolovský a jeho zakončenie. Nepôjde do tejto akcie sám, pomáha si so Žovčákom. Žovčák zasekol si loptu, už je v 16-ke. Center a hlavička, je to gól! Tak predsa v 55. minúte sa hostia dočkali. Útok hlavičkoval Peter Slačka a predsa Žovčák je teraz už živý ako rybička, môže ísť dopredu. Žovčákovo zakončenie, gól! Teraz Lembako Ali zasekol si tam jedna kľučka, druhá kľučka, zakončenie mieril. Ale v tomto vyrovnanom stretnutí. No a výhodu získavajú Bratislavčania, dopredu beží Sobolovský s loptou, ale je už zdvojený. Sobolovský musel zakončovať ľavačkou a vybojoval rohový kop.